Víte v srdci Slovenska, kde uličky nie sú len chodníkmi, ale stránkami knihy, čo písali ľudia dávno pred nami. Banská Bystrica, mesto, čo pozná čas lepšie ako hodiny na veži. Turzov dom zlata a bohatstva, gotika s renesanciou, v ňom bývala moc a remeselná hrdosť. Dnes stojí ticho a jeho múry stále hovoria, kedy si tu znieval cín a meď. Dnes ozvená histórie, za hradbami hradný areál, kostol a nebo vzatia vytráže ako duše v oknách. Kamenné schody, po ktorých kráčali generácie, kde inokedy sa minulosť stretne s tvojim krokom priamo pod nohami. Hodinová väža, 34 metrov spomienok, od roku 1552 sleduje mesto z hora. Dnes sa z nej dívaš ty, ale kedy si z nej striehla hrozba požiaru. Čas tu má inú váhu, baroková krása, jezuitský kostol, kupola, čo sa nebojí dotýkať nebies. Miesto, kde ticho znie hlasnejšie než zvuk. Aj uprostred námestia vieš nájsť pokoj. Národný dom 1924, Emil Beluš, Sečesia, kde sa architektúra zmenila na výpoveď. Mesto nie je len o starých kameňoch, je aj o vízii. Lazovný dom Benického dom, každý s iným rukopisom. Potom prišlo 20. storočie, pamätník SMP, betón, ktorý kričí nezabúdaj, že kamene majú moderné linky, ostré ako rozhodnutia, čo sa tu robili. Bystrica je viac než pekné mesto, je to výpoveď, je to postoj. Prejdi sa týmto mestom, ale nechoď len nohami, choď očami, choď dušou. Moderné linky, ostré ako rozhodnutia, čo sa tu robili. Bystrica je viac než pekné mesto, je to výpoveď, je to postoj. Prejdi sa týmto mestom, ale nechoď len nohami, choď očami, choď dušou, lebo tu aj stena má svoj príbeh. A keď to zachytíš, pochopíš, že kamene majú pamäť.